Presne 21. augusta, takto pred 2 rokmi, som prvýkrát zložila Rubikovú kocku. Ešte dodnes si spomínam na tieto začiatky, bolo to krásne, spoznala som nových ľudí, chodila po súťažiach. Každému ďakujem za neuveriteľnú podporu, dosť mi to pomáhalo. A úplne si myslím, že som celkom aj dokázala niečo na tých súťažiach. Môžem sa do toho pusieť, ukážem vám kocky a aké časy dávam. V kocke 2x2 dávam časy okolo 3 sekúnd. Dosť ma to baví, čiže tak. Kocky 3x3, tým mám trošku viacej. Tam dávam časy okolo 15 sekúnd, snažím sa dostať pod 15. Naučila som sa full all, čiže hádam to pôjde. Rubiková kocka jednou rukou, tam dávam časy pod 33 sekúnd, snažím sa dostať pod 30. 3x4, kocka, ktorú vôbec netrenujem a nebaví, čiže tam dávam, neviem, okolo minúty 30. Niekedy lepšie, niekedy horšie, proste nebaví ma to. 5x5 rovnaká story, tiež ma vôbec nebaví, je to lepšie ako 4x4, ale stále nič. Tam dávam časy pod 3 minúty približne. Tam dávam časy pod 7 väčšinou, niekedy pod 6, ako kedy. Ale ako, baví ma to, ale nechce sa nič nové učiť, čiže to je aj taký dôvod, prečo sa nejak neposúvam, ale tak, je to zatiaľ stačí. Square moja láska, tam sa dosť učím teraz a časy dávam tak pod 22, niekedy pod 20, ako kedy, no. Záleží dosť scramblov, čiže, ale tak snažím sa dostať po tých 20, no. Pyramix, je to iluminátske kocky, to úplne najviac trénujem. Tam, keď už sa rozcvičím, tak dávam časy stále pod 5 sekúnd a už keď sa do toho dostanem, tak aj po 4 kľudne. Dosť ma to baví, ale sranda je, že sa to vôbec neučím. Ja proste od začiatku skladám tou mojou metódou úplne základnou. Ja nepoužívam žiadnu pokročilú metódu, len to troška advanced, že niečo si tam upravujem, ale je zložité. Megamix to tiež vôbec netrénujem, sem tam je úplne začiatočnickú metódu sexy, čiže to nemá žiaden význam, ale ako je to sranda, ale neviem, moc sa mi to toho nechce púšťať a dávam časy pod 3 minúty, pod 45 možno, neviem. Čo sa týka diplomov, mám ešte to svoju z prvej súťaže, že som tretia najlepšia medzi ženami. A potom sú to už diplomy z Festivalu spoločenských hier a hlavolamov, kde som sa buď umiestnila na 3., 2. alebo 1. A posledný to je najnovší, to, že som bola na majstrovstvách Európy. Ale hádam nejaké ešte pribudnú, už také realistickejšie, lebo predsa tu je malá konkurencia a je to iba festival. Ale bola tam sranda samozrejme. Tak to je bolo úplne už všetko, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ja to beriem ako spomienky, minule som sa kúkala na to rok skladania a uvedomila som si, že som fakt pokročila a to je dobre. Keby vidím, že sa proste nehýbem, tak to možno nemá ani význam, že stále som na tom istom. Preto aj dosť trénujem, mnohí to nechápete, že furt skladám, ale ja to baví a chcem sa zlepšovať a iba cez prázdniny mám možnosť stále skladať, lebo cez školu sa to proste nedá. A buď škola alebo skladanie. Čiže teraz úplne furt skladám Pyramix furt, alebo keď som na Twist the Web, tak zároveň skladám Pyramix, čo už je úplne ultra mega divné, ale to nevadí. A proste venujte sa tomu, čo vás baví, žite si vlastný život a nie je život niekoho iného. Iba to by som vám povedala, ja sa stretávam bežne s ľuďmi, ktorí proste sa divia, že skladám, nejak to neberú do úvahy, je to pomaly na smiech, ale ja to nejako nevnímam, proste ja to skladám, ja to žijem, mňa to baví. Je to možno divnejšia záľuba ešte v 21. storočí, že proste Rubikové kocky, no ale proste sú súťaže, tam sa stretáva proste s miliónmi ľuďmi ako na majstrovstvách Európy, to bolo proste neskutočné sa vidieť s tými ľuďmi. Madzval ma dokonca oblial pivom, čo bolo celkom crazy, ale proste keď vás niečo baví, robte to, choďte si za svojím snom a niečo dokážete, proste si verte a pracujte na sebe. To je bolo všetko, majte sa a čau.